Zavítali sme do gymnázia Ľudovíta Jaroslava Šuleka, aby sme zaznamenali významnú udalosť. Žiaci príjmy 8-ročného štúdia dostali pekne valentínsky darček. Škola každému z nich venovala kvalitný tablet, ktorý absolútne vyhovuje technickým požiadavkám na moderné vzdelávanie. Stalo sa tak vďaka sponzorom, ktorí venovali škole 5500 eur na zakúpenie 15 tabletov. Žiaci ich budú využívať nielen v škole na jednotlivých predmetoch, ale aj na komunikáciu s pedagógmi a domácu prípravu. Ďalších 20 žiakov sekundy dostalo tablety ešte na Mikuláša, takže už majú za sebou niekoľkomesačné využívanie v škole i doma. Tieto tablety boli zakúpené z úspešného projektu. Keďže gymnázium Ľudovíta Jaroslava Šuleka má kvalitné Wi-Fi pripojenie, pre žiakov nie je problém stiahnuť si z internetu potrebné informácie a dostať sa aj k iným materiálom, ktoré podporujú výuku na hodinách. Tablety sú náhradou klasických učebníc, ktoré boli spracované už aj v elektronickej podobe. Preto netreba nosiť do školy veľa učebníc, stačí mať tablet. Ďalšou výhodou využívania tabletov na vyučovanie v gymnáziu Šuleka bude testovanie žiakov a okamžité získanie výsledkov. Gymnázium zároveň zakúpilo prístup na portály Zborovňa a Planeta vedomostí, ako aj do databázy výukových programov na všetky predmety, čím sa otvárajú nové možnosti na získavanie materiálov, ktoré spestria vyučovanie. Tento moderný spôsob vzdelávania sa žiakom páči, pretože je rýchly, flexibilný a úplne v duchu technológií, ktoré sú pre dnešnú mládež samozrejmosťou.